Zdravíme vás, milí priatelia. Voláme sa Jana a Peter a zhruba pred rokom a pol sme sa presťahovali do tohto krásneho prostredia. Volá sa to tu rekreačná zóna Jazero Vojka. Každý deň, keď sa zobúdzame, cítime v srdci veľkú vďačnosť za toto prostredie. A v tomto krátkom videu by sme sa s vami chceli podeliť o víziu nášho srdca, ktorú sme nazvali Titicacá. Titicacá preto, lebo toto miesto z jednej strany obkolesujú lány kukurice a z druhej prekrásne jazero, ktoré mi pripomínajú moje putovanie po silových miestach v Peru. Náš nový domov, ktorý vám chceme ukázať, presnejšie jeho bezprostredné susedstvo ponúka množstvo možností. Okolo nás sú viaceré prázdne pozemky na predaj, ale aj budovy, ako vidíte, tento drevený bungalov či murované holostavby. Obklopujú nás lužné lesy, ktoré volajú cyklistov na túry, dve jazerá, Šulanské a Vojkovské na kúpanie, obrovské množstvo ramien Dunaja na splavovanie, dve hrádze na korčulovanie. Tento pozemok, ktorý vidíte, je štvorárový s inžinierskými sieťami a je možné na ňom postaviť čokoľvek. Za ním je ďalší pozemok, na ktorom je bungalov štvorárový, plus z druhej strany sú ďalšie dva pozemky, ktoré sa už neponúkajú na stavbu, ale dajú sa prenajať. Je to voľný priestor, na ktorom sa dá urobiť čokoľvek, postaviť tipy, tancovať, čokoľvek. Je tu relatívne ticho, hlavne mimo sezóny. 80% ľudí tu využíva svoje chatky len v sezóne, 20% maximálne ľudí tu býva celoročne. Chceli by sme vám predstaviť miesto, o ktorom si myslíme, že by mohlo poskytovať podobné služby, ako nám všetkým dobre známe strediská duchovnej práce, ako Krásna v Beskydoch, Sklenárka pri Hradci Kráľovom, či miesto pod Svätým Kopečkom Mikulové, Mohendžodáro pri Brne. A tu, na tomto osemárovom pozemku, by mohlo byť niečo krásne na Slovensku. Ten drevený bungalov by sa dal prebudovať na krásnu sálu so sociálnym zariadením, s kuchynkou. Jednoducho posielame krátke video s pozvaním pre prípadných záujemcov, ktorí hľadajú miesto na investovanie a chceli by sa stať majiteľmi rekreačnej chatky, ktorú by využívali či už na regeneráciu vlastných síl, ale zároveň aj na duchovnú prácu, ako miesto, kde by sa mohli organizovať rôzne sebaozdravné pobyty pod vedením tých, ktorí sa takéto práci venujú. My tu bývame celoročne. Poznáme veľa šikovných domácich remeselníkov a ponúkame pomoc s vybudovaním a údržbou takéhoto rekreačno-duchovného centra pri jazere Vojka. Jazero z jednej strany má štrkové pláže, ktoré sú určené hlavne na kúpanie, šantenie na paddleboarde. A z druhej strany je divoká príroda, hlavne cyklotrasy, prípadne turistika, nejaké nuda plážičky. Stretnete občas pár rybárov, ale aj našich psov. Našich psov a nás.